mohli jsme to ukončit aj jinak. Víš, máš pravdu. A já mám na tom vinu. Ale všetko sa to stalo veľmi rýchlo. Čo narobím? Je to tak, nevieš, kedy sa do koho zalúbiš. Áno. Bolo to trochu tvrdé, ale nechcel som, aby si bola smutná. Ako si si dovolil prísť sem a doučovať moju vnučku? Pani, pozrite, ja som nechcel. Pán Ali Kemal... Nepovedala som ti, že moju vnučku už viac nikdy neuvidíš? Nepovedala som ti, že dáš mojej rodine pokoj? Tak moment, Fission sa s vašim synom rozviedla, tým pádom je slobodná. Fission je matka mojich vnúčiek, rozumieš, matka? Teraz odtiaľ to odiť. Ak sa tu opovážiš ešte niekedy ukázať, alebo ak budeš Fission obťažovať telefonátmi či SMS-kami, skončí sa to veľmi zle, rozumel si tomu? A vypadni! My so Šeherezádou. Nebodaj sa stretávate. To sa nedá povedať. Píšeme si maily. Minule mi jeden napísala. Veľmi sa mi páčil. Čo písala? Nič také extra, ale bolo to dosť osobné. Dni z minulosti. Nehovor. Napísala, že keby sa tak dalo vrátiť do tých dní. Oh, Ošťan. Burak nás pozval na večeru a ty si súhlasil. Áno. Fajn, tak si tam pôjdeš sám. Pozvali nás tam oboch. Súhlasil som v mene oboch. Nechápem, ako si si mohol myslieť, že pôjdem do domu niekoho, kto svojim správaním spôsobil infarkt tvojej mame. To je medzi Burakom a mamou Benu. Takže teba to nezaujíma? Hovorím, aby to vyriešili medzi sebou. Tak to má byť. Pani Tisíc a jednej noci a pán Landros. Stačilo už vaše písanie. Stačilo už imaginárneho písania. Vypočujte si trochu aj vaše hlasy. Zblížte sa konečne. 0, 5, 3, 2, 9, 6, 7, 1, 5. Nemôžem tomu uveriť. Poslala si mi číslo? Jedna noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Križanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková.
telefon? Kedy? Teraz. Nie, to sa ti iba zdalo. Fajn. Ideme na farmu? Áno, veď som ti to povedal. Deti sa veľmi potešia. Máš pravdu. A ponáhľaj sa, nech môžeme ísť. Dobre. Čo máme doniesť? Čo sa vám hodí? Máme všetko. Hlavne sem príďte vy. Máš 24-ročnú whisky? Počkaj, to nemám. To sa len tak nenájde. Prídeme okolo 8. Nie tak neskoro. Príďte aj skôr. Dobre, dobre. Uvidíme sa. Tak platí. Aký čudný pocit. Aký? Ako by som tu s tebou žil 100 rokov. Teda, v tomto dome. Tu, kde sme spolu. Tak som si na teba zvykol. Kedy sa oblečieš? Burak povedal, nech prídeme hneď. Fajn, tak už choď. Ty nepôjdeš? Povedala som, že nie. Benu, prečo si takáto? Prečo si nepripustíš, že sa zobrali? Kerem, môžeš byť ticho? Nenaťahuj to. Poďme, priprav sa. Nechcem tam ísť, Kerem. Nechcem. Nútiš ma? Benu, nebuď už taká. Pozri, Burak sa Melek ospravedlnil. Melek to prijala, už je to uzavreté. Ale čo je uzavreté? Skončilo to tým, že sa vzali? A čo bolesť, ktorú si vytrpela? Burak Melek použil a odhodil ako handru. To sa mám teraz tváriť akoby nič a ísť do domu človeka, ktorý zničil moju sestru? Povedz mi, prečo stále obhajuješ Melek? Stačilo. Ja predsa nikoho neobhajujem, Kerem. Čo to hovoríš? Keby sa Burak nebol oženil zo Sezen, tak by si sa správal inak. Ale keď ide o tvoju... Čo si to tam mrmleš pod nos? Ak mi chceš niečo povedať, tak mi to povedz. Tak dobre. Keby bol Burak opustil Melek kvôli inej, ani by si sa na neho nepozrel, to som si istá. Ale keďže ide o Sezen, tak potom... Čo to tu vyťahuješ? Čo to má spoločné so Sezen? Jasné, že nič. Takže naozaj nejdeš? Nejdem. Fajn, ako chceš. Vítajte. Dobrý deň, Benu. Dobrý deň. Prišla som bez ohlásenia. Prosím vás, to je v poriadku. Tešíme sa, keď ste tu. Ako len pekne rastie. Nevie tam obsedieť. Stále sa hýbe. Sadnite si. Príliš si sa nepotešil, keď ma vidíš. Keď ty nechodíš za mnou, tak som prišla ja za tebou. Prišla som sa s tebou porozprávať. Sadnite si, prečo stojíte? Prosím. Viem, že ma už nevidíš ako svoju matku. Ale ty si pre mňa stále môj syn, Kerem. A vždy ním budeš. Aj keby si ma zo svojho života vymazal. Aj keby si ma nechcel vidieť. Moja láska voči tebe... Prečo mi to teraz hovoríš? Prečo by som ťa vymazal? Nerozprávajme sa stále o tom. Už ma to nebaví, dobrá? Dobre. Nebudeme. Ale ako si to predstavuješ? Kedy budem opäť tvojou matkou? Dáte si niečo na pitie? Prosím, Burak. Kerem, môžeš cestou kúpiť šľahačku, prosím? Dobre, ešte niečo? Nie, nie, to je všetko, vďaka. Fajn. O chvíľu som tam. Čakáme. Vyjdete k Burakovi? Ja nejdem. Skvelé. Vidím, že som prišla v ten správny čas. Mama, prosím. Nehovor mi už, mama Kerem. Nehovorš to od srdca, viem to. Preto... Mama, prosím, prečo to robíš ťažšie? Prečo z toho robíš taký problém? Ale ja... Zobrali sa. Burak a Sezen sa zobrali, koniec. Sú manželia. Mám oddeliť dvoch ľudí, ktorí sa ľúbia, pretože si smutná. Nebudem vás viacej rušiť. Páči sa, choďte k ním. Ja nejdem, pani Seval, prosím. Pozri, si moja matka. Ale nestaraj sa do mojich vzťahov s Burakom, so Sezen a s otcom. Nechajte ma.
Niekto tam je. Pane? Nie je mŕtvy? Pane? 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 Zomrel? To je hrozné. Pane? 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 Počkaj, dievča, pomaly. Kam sa ponáhľaš? Mám tu predsa tašku, Tamerabi. Čo to? Ty niekam ideš? Ja stretávam sa s jednou kamoškou. S kamoškou? Mhm. Čo je to za kamošku? No, vlastne je to jedna stará kamoška. Nimet. Nimet. Fajne. No, fajne. Ale večer máte robotu, moja. Nie je trochu nevhodný čas na stretnutie? Povedala som jej, že mám robotu, ale bolo jej zlé. Trvala na to, musím ísť. O 11:00 budem v hoteli, nebudem meškať, Tamerabi, neboj sa. Takže nebudeš meškať? Nebudem. Dobre teda. Tak choď, nech ťa Nimet toľko nečaká. Vďaka, Tamerabi. Presne o 11:00 budem v lobby. Tak čau. Fajn. Dobré, dobrú noc, Tamerabi. Nech je tvoja noc príjemná, aj gul moja. Čo sa deje, Tamer? Čo také sa deje? Netvár sa, že to nevidíš. Prebrala ti zákazníka a tváriš sa akoby nič. Upokoj sa, moja. Nech sa pani Ahu trochu uvoľní. Nech je v pohode. Ahoj, poďalej. Vítaj. Ďakujem. Tu máš. Vďaka. Benu neprišla? Necíti sa dobre. Oddychuje. Tehotenstvo ju unavuje. Aha, mohla si oddychnúť tu? Mám ísť po ňu? Presvedčím ju. Nie, netreba. Bude to len chvíľa. Nechaj tak, Burak. Je jasné, že s nami nechce byť. No určite. Prestaň. Ako si na to prišla? Od vtedy, čo som ja vo vašej rodine, nemáte ani trochu pokoja. Sezen? Neprivítaš brata. Brat. Drahá. Sestrička moja. Nechápem to. Ako ťa tu mohli nechať? Odišiel. Netrápi ho ani to, že som tehotná. Kašle na mňa. Nerozprávaj hlúposti. Som hlúpa. Stále som ja tá hlúpa. Kerem ma vlastne ani neľúbi. Sestra, čo blázniš, veď sa s tebou oženil. Ale nie z lásky. Bol vtedy celkom zmetený. Zobral si ma z ľútosti. Sestrička, prestaň s tým. Pozri, koľko je hodín a nie je tu. O chvíľu príde, neboj sa. Všetko bude v poriadku. Nebude, Melek. Nebude, pretože Kerem ma nikdy neľúbil tak, ako ja jeho. A ani ma tak ľúbiť nebude. Všetko bolo veľmi dobré. To som rada. Mohlo to byť lepšie, keby tu bola Benu. Inokedy, aj to bude. Máš šťastie, Burak. Sezen je super kuchárka. To áno. V kuchyni je z nej monštrum. Napríklad dnes ma vyhnala Varechov. Pôjdem už. Nenechám Benu samu. Áno, pán Mehmet? Pán Kerem, Semik Osschener sa našiel. Našiel sa? Kde? Otec? Vďaka Bohu. Pri Izmire. Jeho stav však nie je najlepší. Je na pohotovosti. Čo je s ním? Niečo vážne? Ešte neviem. Momentálne je v nemocnici. Čo sa stalo? Čo sa stalo, otcovi? Povedz mi to. No, Sezen, upokoj sa, upokoj sa. Pána Semiha prevezieme do nemocnice v Istambule. Čo sa stalo, otcovi? Povedz, čo sa stalo. Láska, upokoj sa, drahá.
Prestaň, Sezen, nevieme, ale dozvieme sa to. Otecko! Prosím, neplač, otko. No tak, nič mu nie je. Ako sa na farme unavili, hneď zaspali. A ja som sa unavila. Jazdila som tak hodinu, nie? Dobrú noc. Čo ti je? Si v poriadku? Ráno skoro vstávam. Dobre. Dobrú noc. Počkaj, nech ho vyložia. Oci! Otecko, prosím, nezomieraj! Prosím, nezomieraj! Oci! Oci! Otko! Čo mu je, doktor? Teraz nie je pri vedomí. Ťažko niečo povedať, ale zatiaľ je isté, že tu ide o otravu alkoholu. Spravíme mu vyšetrenie a budeme vedieť viac. Neboj sa, Suzana. Otec bude v poriadku. Otrava alkoholom nie je až taká nebezpečná. Poď. Dobré ráno, pán Lord. Dobré ráno. Dobré ráno, pán Lord. Dobré ráno, pani Nurhayat. Dobré ráno. Prišiel pán Yildiray? Prišiel, čaká vás v kancelárii. Výborne. Donesiem vám kávu? Neskôr, prosím. Dobre. Pán Yildiray? Áno, pán Onura. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči. Myslím, že chcete hovoriť o strážnikoch. Môžem vás informovať o mojej firme. Netreba, viem o vašej firme dosť, pán Yildiray. Rozumiem. Takže, ako vám môžem pomôcť? Budete sledovať, s kým sa stretáva moja manželka. Šeherezáda Axel. Pracuje. Má svoju kanceláriu. Áno, viem. Ateliér Evliauglu. Áno, a teraz má veľa rôznych projektov. Áno. Má svoju prácu a je to moja manželka. Je to konkurencia. A mám také podozrenie, že sa snaží spolupracovať s klientami Biniapy a chce ich získať do svojho ateliéru. Je to možné. Hovorili ste s ňou na túto tému? Myslíte, že so ženami sa dá o tomto hovoriť? Vy by ste povedali o takomto niečom svojej manželke? Ale prosím vás, kdeže? Vyšiel by som z toho vinný. Jednoznačne. Naznačoval som jej to, ale nepochopila. Každé upozornenie považuje za zásah do svojej slobody. Dobre, vám rozumiem. Chcem od vás, aby ste sledovali nie len moju manželku, ale aj osoby, s ktorými sa stretáva. Ak bude mať moja žena čo i len najmenšie podozrenie, že je sledovaná, veľmi mi tým ublížite. Môžem vám dôverovať? Jednoznačne. Môžete si byť 100% istý, že v nej nezbudím ani len najmenšiu pochybnosť. Fajn. A vy dvaja? Čo tu ešte robíte? Ako Šeherezáda, nepočul som. Nie je dnes sobota? Ste mladí, choďte von, zabavte sa. Mali sme ešte niečo dokončiť. Veď si oddychneme cez týždeň. Ak sa nezabavíte cez víkend, nebudete cez týždeň v pohode. To je pravda. Samozrejme. Zbaľte sa a choďte už. Dobre.
Myslíte si, že som taká šéfka, čo chce, aby jej zamestnanci pracovali ešte aj cez víkend? A ja už o chvíľu pôjdem. Dobre. Všetko bude prebiehať tak, ako som povedal. Samozrejme. Máme s tým začať hneď. Áno, isté, že. A nezabudnete, že váš tým bude sledovať moju ženu od chvíle, keď vyjde z domu, až kým sa nevráti. Rozumiem. S dovolením. Pekný deň. Pekný deň. Šehrezáda? Láska, porada už skončila. Si vo firme? Ešte som tu. Fajn, to som rada. A ty si kde? V kancelárii, hneď idem. Nemáš čas? Mám. Mám taký nápad. Neutečíme dnes spolu niekam? Kam chceš utekať? Čo ja viem. Poďme niekam poprechádzať sa. Budeme spolu. Hm? Čo ty na to? Dobre, súhlasím. Tak fajn, dohodneme sa. Teraz odchádzam. Dobre. Nech vám chutí. Babina, už sme hotové. Odchádzame. Čo dnes budete robiť, dievčatá? Mám kurz kreslenia. Príde pán učiteľ Selim. Čo som ti povedala, Ali Kemal? Čo som ti povedala? Nechápeš, že doma kurz mať nebude? Áno, povedala si. Zavolal si učiteľovi, aby nechodil? Zavolal mama. Povedal som mu, že sme si to rozmysleli. Ale... Nájdem ti najlepší kurz, moja milá. Naozaj ten najlepší. Ale nechcem žiadne doučovanie. Neboj sa, mama. Učiteľovi som povedal, aby viac nechodil. Nech nechodí. Čo má hľadať u vás? Dobre. Ideme, dievčatá? Poďme. Ide sa. Najprv dajte pusu detkovi. A pozdravujte mamu, dievčatá. Maj sa, babina. No povedzte, kam dnes idete? Ideme na piknik, otec. Spolu s Fison. Maj sa, babina. No, nebuď smutná. Ha? Majte sa pekne. Poďme. Moje. Zlatka, vitajte. Ahoj, mamina. Poď. Toto dám na miesto. Toľko vecí ste kúpili. Celý týždeň míňam tie od minula. Nenoste toľko vecí. Dievčatá to chcú, Fisu. Chcú toto, aj tamto. Kde je Burčin, mami? Hore spí, dcerka. O chvíľku sa zobudí. Ešte má teplotu? Nemá. Je v poriadku. Čo umúta? Dobre. Škoda, že ste ho nedoniesli. Možno o týždeň. Ja otvorím, mami. Pán učiteľ? Ahoj, Buket. Vítajte, páči sa. Ó, pán Selim, nech sa páči, poďte, vítajte. Ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Narýchlo sme vás volali. Nič sa nedeje. Bolo to nedorozumenie, prepáčte. Nevadí. Teraz som veľa kreslila, pozriete sa na to? Isté, Buket. Vydrž, dcerka. Najprv si pán Selim vydýchne. Nestojte. Fisun! Isté. Nech sa páči. Ďakujem. Fisun, kde je Pakize? Priniesli sme borek. Povedz jej, nech nám hneď urobi čaj. Nerobte si starosti. To netreba. Aké starosti? Dáme si pekne spolu. Ako chcete.
Markíze uspáva Burčin. Ja urobím čaj. Kam ideš? Do nemocnice za otcom. Aha. Áno, a čo je na tom? Zasa s tým začínaš. Nie, neboj sa. Dieťa vychovám sama, môžeš byť v pohode. Benu, čo ty odo mňa vlastne chceš? Čo chceš? Tak povedz mi to priamo. Čakáme dieťa, Kerem, uvedomuješ si to? Tebe je to úplne jedno. Chcem iba vedieť, že aj teba naše dieťa zaujíma, to je všetko tak dobré. Čo viac môžem ešte urobiť? Ak nepôjdem za človekom, ktorý je v kóme, tak mi uveríš. Chceš odo mňa nesprávne veci, Benu. To nie je ľudské. Vôbec sa necítim dobre, Kerem. Chápem ťa. Si nevyrovnaná, ale uvoľni sa trochu, Benu. Prosím. Prepáč. Až taká ubohá nie som. Nepoviem ti, aby si nenavštívil muža v kome. Si si istá? Môžem ísť? Áno, choď. Otec. Tvoja dcera ťa sklamala však. Jediný človek, ktorému si na tomto svete dôveroval, ťa zradil však. Viem, že som vinná. Viem, že mi to určite nikdy neodpustíš, ale ver, že som sa snažila. Napriek tomu, že som ho veľmi ľúbila. Tebe som sa snažila. Utekala som, aby si nebol nešťastný. Ale nakoniec som nad láskou prehrala, otec. Prvýkrát v živote som sa naozaj zalúbila. Je to tak. Ak chceš, tak sa už na mňa nikdy nepozri. Neodpusti mi. Ale ja ťa ľúbim zo všetkých najviac. Otec. Otec, počuješ ma? Počkaj, kočka. Pozriem sa. Nie, nie, ja idem. Nechaj tak. Určite si unavená. Ale... Pozrieme sa, kto o takomto čase píše našej Aigu. Kto to len je? Čo je tam, Rabi? Čo je to? Čo je to, ha? Čo je to, ovo? A čo je? Ženská, ty sa mi snažíš prebrať zákazníkov. Nie, vôbec nie. Sám chcel odo mňa telefón. Ale prečo ho teda nemáš v pamäti? Koľko zákazníkov si zariadila? Žiadnych, zle si to pochopil. Ticho. Takto sa to robí. Aby prestať. Ty chytera, zničím ťa. Máme isté pravidlá, áno? Čo to má byť? Čo si o sebe myslíš? Ty hlupania jedna. Roztrhnem ťa ako hada. Šeherzáda. Pánosčan. Dobré ráno. Mm.
Vítajte, pane. Ďakujem. Nič nové s tým tvojím? Prosím? S Burakom. Nič nové? So svojou manželkou sa modlí za život svokra alkoholika. Nebude to dlho trvať. Takých mužov ako Burak omrzí rodina rýchlo. Nič sa neboj. Neviem, veď uvidíme. Dobrý deň, prajem. Vítajte u nás, ako sa máte? Ďak. Pán Onur prišiel? Áno, prišiel, je u seba. Tak sa zatiaľ maj. Ďakujem. Pani Eda? Ja prídem neskôr. Prosím, pán Burán. Eda? Čo je? Čo sa stalo? Zatočila sa mi hlava. Poď sem, sadni si. No tak rýchlo. Nemáš nízky tlak, čo? Dáš si niečo, prinesiem ti? Nech sa páči. Prosím. Čo vám ponúknem? Dáte si niečo? A čo tak dobrú tureckú kávu, ha? Môžem to odmietnúť, pán Onur. Fajn. Pani Nurhayat? Aj vám to isté? Áno, prosím. Ako sa máte, pán Burhan? My dobre. A čo vy? Povedala som ti, aby si raňajkovala. Tu máš. Raňajky vždy zanedbávam. Nerob to len preto, aby si spala o 5 minút dlhšie. Vďaka, drahá. Dobre mi to padlo. Nech ti chutí. Prepáčte, vyrušujem. Ja som... Možno viete, že sa stali nepekné veci. Musel som odísť z univerzity. Áno, počula som to. Mrzí ma to. Vďaka. Chyby mladosti. Veľa vecí nevyšlo. Založil som si firmu. Najprv to šlo dobre. Ale zasiahla nás kríza. Áno, rozumiem. Treba byť rozvážny. Veľa firiem na krízu doplatilo. Áno. Ale to ešte nie je všetko. Rozviedol som sa. Deti študujú. Firma je v zlom stave. Smutné, je mi to ľúto. Ďakujem. A môžem vám nejako pomôcť v pracovnej oblasti? Preto som sa chcel stretnúť. Asi o mojej firme viete. No, tak trochu. Firmy sa musia spájať s veľkými spoločnosťami. Akákoľvek spolupráca je pre mňa dôležitá. Dávam moju vizitku. Život ľudí niekedy skúša. Ale keď sa človek snaží, dá sa zvládnuť všetko. Toto je moja vizitka. Dúfam. To je moja šanca. Momentálne pre vás nemám nejakú vhodnú ponuku, ale nebojte sa, budem robiť, čo len môžem. Ďakujem. S dovolením. Zdržal som vás. Nie je za čo. Dovidenia. Majte sa. Ak niečo nájdem, ozvem sa. Budem čakať. Ďakujem. Vedela ma iný e-mail. Haló? Haló? Ahoj, Eda. Ahoj. Máš čas? Iste, počúvam. Eda, ak máš čas, poďme na kávu.
Chcem s tebou hovoriť. Dobre, stalo sa niečo? Som veľmi zmetený. Bol som zo Šehrezádou. A? Čo ja viem, správala sa chladne. Ničomu nerozumiem. Dobre, zavolám ti. Porozprávame sa. Koľko obchodov má ten pozemok? No, nechcem klamať, ale sú to organizovaní kožiari. Môže ich byť takých 40, 50. Dobre, že sme túto zákazku dostali. Aspoň máme dôvod na stretnutie. Vídame sa tak málo. Máte pravdu. A zas je to iba o práci. Presne. Máte dnes večer program? Dobre, príďte k nám. Zavoláme pani Nadide. Pekne si posedíme a ešte sa aj dobre najeme. Kánovi veľmi chýbate. Nebudeme vás rušiť. Ale prosím vás. Veď Šehrezáda bude rysovať ten projekt, takže aj ona bude mať určite veľa otázok. Dobre. Mime tabla? Čo je? Neviem jej priezvisko. Čo napíšeme? Počkaj, spýtam sa. Volali ste na poštu. Prídu po to? Nevolali, pani Nadide. Aké meno tam napíšeme? Ahu Evriauglu? Ajše, otvor. Dobrý deň, Ajše. Ako sa máš? Drahá, dobrý deň. Ty, Neriman? Veď si nám neplánovala prísť ani na pohreb. Čo sa stalo? Odpustenie je veľkou cnosťou. Vypadlo mi to z úst, ale ty si taká... Čo je to? Tak, Mimet, pýtala si sa, aké priezvisko má Ahu. Tu máš jej matku, spýtaj sa. Drahá, prosím ťa, nerob to mojej dcerke. Poďme do obývačky, prehodíme zo pár slov. Nemáme sa o čom rozprávať, Neriman. Prosím ťa pekne, Ahu už dostala rozum. Veľmi to všetko ľutuje. Prosím, neničte ich rodinu. Akú rodinu? To je už dávno uzavreté, dávno. Sme zničené. Tak ja ako Ahu. Celé noci len plačeme. Pomôžte nám nejako. Príde vám poboskať ruky. Aké boskávanie? Tvoja dcéra týmito dverami nikdy viac neprejde. Mala na to myslieť skôr, ako začala by taká drzá. Prosím ťa, dovoľ ty mi, to dovoľ. Ešte stále nechápeš? Koniec, hovorím, koniec. Je to nejaká hra? Ale nebuďte takí. Sme hotové. Moja pekná dcérka je zničená. Keď už nič, tak nám dajte aspoň obchod v Kajseri. Prosím ťa pekne, porozprávaj sa s Burhom Abim. Vyjednávanie sa už dávno skončilo, Neriman. Toto je jediné, čo dostanete. Ak chceš, zober si to hneď teraz so sebou, alebo vám to pošleme poštou. Tak teda šťastnú cestu. Poďme. Aspoň s Burhanom Abim sa zvítam. Možno nám on dá byť, slúbil nám to. Ty nemáš ani štipku hrdosti, Neriman. Koľkokrát ťa mám odtiaľ to vyhodiť? Stačilo už. Nechci, aby som kričala. Drahá moja, prosím ťa. Choď už, Ajše. Ako chcete. Páči sa. Onur, prečo si zase taký žiarlivý? Nepovieš mi, čo sa deje? Prečo začal zrazu takto žiarliť? Jedného dňa pochopí, že robí hlúposti. Ty veľmi ľúbiš moju dcéru. Dokedy ju budeš takto ľúbiť? Kým sa mi nezastaví srdce. Fison. Na čo si sem prišiel? Šššš.